Televízia Doma uvádza epizódu zo seriálu Rebeli. V hlavných úlohách v slovenskom znení Barbora Chlebcová, Zuzana Porubiaková, Michal Domonkoš, Marek Fašiank, Kristýna Svarinská, Zuzana Kizeková, Andrea Kiráľová, Tomáš Halon, Petra Vajdová, Pavol Náter, Daniela Mackovičová, Michal Plučka, Michal Halon, Tomáš Horváth, Lenka Prokopová, Henrieta Jančišinová, Michaela Drotárová. Ďalej hrajú v slovenskom znení Martin Kaprálik, Jan Mistrík, Lucia Vráblicová, Jana Majeská, Olga Šalagová, Lenka Košická. Nebezpečnejší. Ten, kto je zavretý v blázinci, alebo ten, kto chodí po vonku, tvári sa milo a pritom má vo vnútri hnev. Tieto voľné hodiny ma poriadne štvú. Zbláznila si sa? Ako ťa môžu štvať voľné hodiny? Veď to je to najlepšie na tejto škole, na tomto väzení. Prečo? Počkaj, vydrž. Láska moja. No nie je úžasný? Áno, je. Ahoj, čo urobím? Predtým, ako skončím, počúvaj ma. Tí sú pekní chalani z 5. ročníka. Poď ma už preč, nechcem, aby ma videli, ale prosím. A čo sa stane, keď ťa uvidia? Mimochodom, je zjavné, že teraz nemáš žiadneho chalana. Vieš čo? Predtým, ako toho chalana ulovím, chcem ho dobre spoznať, rozumieš? A tak budem pre neho tá správna baba. Ako to chceš urobiť? Jednoducho. Pomôžeš mi. Poď. Poviem ti ako. Ja? Ale to ako, Lola? Ale ja nechcem. Budeš musieť pomôcť. Nehovor, Giovanni. Problémy so sukňami? Zdá sa, že sme na tom rovnako, však? Asi áno. Ja tomu nerozumiem. Ďakujem. Nie, za čo? Nerozumiem a naozaj si nemyslím, že niekedy budem ženám rozumieť. Neviem, čo im je. To je veľká pravda. No tak, Miguel, kam ideš? Vítaj u nás v zóne zúfalých, smutných a opustených stroskotancov. Ale čo ty a zúfali? Nebol si náhodou v raj? Áno, ale raj sa zmenil na peklo. Prečo? Pretože ma Mia stále obvinuje, že koketujem zo sol a je hrozne žiarlivá, ako vždy. Môj otec má pravdu. Ženy nie sú úplne normálne. Z polovice sú šialené a z tej druhej sú drzé. Roberta je príklad. Nie, počkaj. Ja ti poviem, ktorá je drzá. Viko. Drzá je Viko. Príde za mnou a povie, že chodím s babou, ktorá sa volá Nataša. Dá mi telefón, zavolám jej a nakoniec to číslo neexistuje. Zavolal si jej? Samozrejme, že som jej zavolal. On jej zavolal. Porozprávame sa? Dobre, čo chcete? Giovanni, urob mi láskavosť a choď pre Lupe. Dobre? Učí sa v študovni. No tak, bež, choď! Červená láska, no nebuzeruj ma takto, dobre? Dobre. No, Giovanni. K veci, dievčatá, čo chcete? Chceme hovoriť o skupine. Lenže teraz nechcem skúšať, vôbec nemám na to chuť. Prepáčte. Čo je, Miguel? Necháš spev kvôli rozmaznanej pipke? No prepáč. No to tak, akože, o kom hovoríš? Pozri, o nikom konkrétnom. Len tak všeobecne, jasné? Môžete sa na chvíľku odosobniť od súkromných problémov. Teraz budeme hovoriť len o skupine. Jasné. Dobre. No, počuj, červenovláska. Lupita odkazuje, že sa teraz učí. A má toho veľmi veľa. A vieš čo? Ja nemám náladu na skúšanie, takže sa uvidíme neskôr. Ahojte. Giovanni! No super, vďaka, to je fajn. Tak si pokojne skúšate niekedy. Pripomínam vám, že nemáme ani miesto na skúšanie. Máme kde skúšať. Môj ocko odišiel na služobku. Môžeme skúšať u nás, teda ak chcete. Dobre, ideme. Poďme. Dobre, tak poďme, no, tak fajn. Poďme. Čo je? Veď už poďme. No, veď už poďme. Vieš čo, Roberta? Prestaňte. Presne tak. Prasiatka.
Vieš ty čo, Miguel? Čo? Dáme im lekciu. Takže pomsta. Pomsta. Super. A nie, neznášam, keď to väzby. Tvoj otec nemal byť doma. Ani nie je, možno je to Andy, jeho kamarát. Andy, toho poznám. Poznáš ho, Robert? Áno, ale nechápem, prečo dievčatá neotvoria. Prečo sa pozerajú telenovely, alebo čo? Tak otvorím ja. No, tak ako vždy. Vždy všetko, len ja. Nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem. Ahoj. Ahojte. Prepáčte, čo tu robíte? Ale čo? Vy neviete, že toto je súkromný pozemok? Nemôžete len tak vojsť do tohto domu, jasné? Takže, poprosím vás, otočte sa a padajte. Nie. Ahojte. Ako sa máte? Ahoj. Ahoj. Ako sa máš, kráska? Dobre. Ahoj. Nech sa páči, poďte ďalej. Ďakujem. Cíte sa ako doma? Ako doma? Cíte sa ako doma? Ahoj, Miki. Ako sa máš? Dobre, ďakujem. On sa nevolá Miki, pre teba je to Miguel Arango a Seves, jasné? Dobre, ty choď radšej spievať. Prepáč, o nič nešlo. Čo? Dobre. Dobre? Skvelé. Sústreď sa, začíname. Čo je nezlý, super.
Nevedela som, že spievaš tak dobre, Mickey. Fakt super. A ty sa super tancuješ. Chodila si niekde na tanec, alebo to máš v sebe, ha? To sú tvoje texty. Nie, tie sú moje. To vidieť, ale môžeš sa zlepšiť, Mia. To neboj sa. Nehádajte sa. Poď. Miguel, vieš, čo mi napadlo? Prečo oni dve netancujú v našej choreografii? Jasné. To by bolo skvelé. Ráno. Počuješ to? Nie, nie. Prečo nie? Prečo nie? Žiarlite? Prosím ťa, a na čo máme žiarliť? Jasné, že nie. Jednoducho preto, že sme kapela. A nie barové tanečnice. Tak čo? Čo tým chceš povedať? Že tancujem ako v bare? Nie, nielen ty. Obidve tancujete ako stričerky. Počkaj. Čo tým chceš povedať, Roberta? Čo tým chce povedať? Čo ty nerozumieš po španielsky? Pozri, Roberta Prestaňte. Chce povedať, že sa nám zdá, že vy dve na to idete veľmi z hurta. Správate sa vyšlo, presne nie? ako moderné konkubíny. Takže, jasné. Láska? Čože? Áno, presne. Áno, mrchy ste obyčali. Áno, mrchy ste obyčali. Vysvetli mi to. Ty nemáš dosť? To nemusím. Skúsa postaviť. Aha. Čo má toto celé znamenať? Hneď ti vysvetlím, čo to znamená. To budem veľmi rád. To nie je možné. Znamená to, že RBD už navždy skončil. Ani Frankovi sa nepáči, že si v skupine. Dobre, potom nie je žiaden problém. Ocko bude šťastný, že sa to skončilo. No, výborne. Už ste sa rozhodli, že RBD áno, skončilo? Áno, je to minulosť, áno? Je koniec. Kvôli vašim hálom, čo povie Lupita a Giovanni. Lupita a Giovanni nepovedia vôbec nič. Lupita je vždy na našej strane a Giovanni Skvelé. Bude tiež. Naozaj super. Jasné? Áno, výborne. Super. Jasné, zoberiete dievčatá tancovať do kabaretu. Asi vieš, prečo nám to radíš, Roberta. Čo si povedala? Počúvaj, ty čo máš za problém? Upokojte sa, prosím ťa, prestaň. Skončite, nepočujete? Prestaňte. No, tak sa už upokoj, Roberta, prosím. Súhlasím, násilie. Nie, počkaj. Áno. Chlapci, prepáčte, prosím, ale najlepšie bude, ak odídete, dobre? Áno, bude ale je, dobrý. No tak choďte, chlapci. Majte sa krásky. Všetko vám pošlem, dobre? Nemusíte sa báť. Nech sa páči. Samozrejme, páči. Len toho nechoďte. Čo to robíš? Čo si mu to povedal? Peter, nech idú sami! Nikto mi ich nedosť! Ich teraz odvedie. Nie, zastavte ich, zastavte! Bude najlepšie, keď pôjdu. Áno, najlepšie. No tak sa už obidve upokojte, dobre? A Roberta, prečo dám vždy len na teba? Na mňa? Slečna Fernandezová, myslím, že máme veľa vecí spoločných. A rád by som ťa dnes pozval na večeru, aby sme sa lepšie spoznali. Dúfam, že povieš áno. Ahoj, Bianka. A kam ideš? Ahoj. Čo tu robíš? Vôbec nič, nič nerobím. Super. Tak sa zatiaľ maj. Ahoj. Ahoj. Lola! Bianka, nekrič. Chceš, aby nás objavili? Chceš, aby videli, že chceme ísť dnu? Už si sa načisto zbláznila, čo? Veď ty si mi vravela, aby som ťa zavolala. Ale áno, diskrétne, tak rozmýšľaj. Ale ja som ťa volala asi 10 krát. Volala som ťa asi 10 krát a ty si nereagovala. No, dobre, áno, tak čo? Áno, čo pôjdeme robíme? Dnu. Poď, pôjdeme dnu, no. Len poď. Poď. Ach, nie. No tak.